Drahí misijní priatelia, srdečne vás zdravíme. Akým spôsobom by sme mohli napomôcť tej strašnej biede tu na juhu, tým tak ťažko skúšaným ľuďom, ktorí prakticky žijú v tých postihnutých oblastiach, kde nie je voda a hrozí doslova hladomor, tak určite by takým veľmi pekným gestom bolo, keby sme mohli zakúpiť aspoň niekoľko tón ríže, ktorú by sme potom odovzdali ako vianočný darček. Samozrejme, že to je žiadny taký darček v tom chápaní našom európskom, ale tá ríža by im pomohla prežiť aspoň niekoľko ďalších týždňov bez nejakého takého stresu. No, aj to nie všetkým, len určitým rodinám, tým najbiednejším, ktorým teda by sme sa chceli nejakým spôsobom viacej približiť a pomôcť im zmierniť túto biedu. Takže rozmýšľame, že by sme mohli zakúpiť aspoň 20 tón ryže, keď teda hovoríme, že jedna tóna ryže zhruba stojí okolo 400 eur, tak teda 10 tón to je 4 tisíc, 20 tón to je nejakých 8 tisíc, tak zhruba za tých 10 tisíc by sme mohli teda kúpiť 20 tón ryže, ktorá by konkrétne mohla pomôcť tým najbiednejším rodinám tu v týchto postihnutých oblastiach na juhu. Ako sa hovorí, babka k babce budú kapce. Veľké Pán Boh odmeň za každú vašu pomoc. Aj teraz na tom našom účte, ktorý sme teda otvorili hneď odkedy teda vám posielame tie krátke videjka, tak tam je teraz zhruba tých 2900 eur, ktoré by sme mohli tiež použiť na tieto účely, na zakúpenie teda tej ryže. Dovoľte, aby som vám predstavil ďalšiu časť zo života našej misie na Madagaskare. Tu predo mnou vidíte otca provinciála, ktorý je zodpovedný za našu misijnú spoločnosť na Madagaskare. A teraz sa nachádzame v seminári, kde teda sa učí skoro 100 študentov. A akutným problémom tohoto seminára je teraz voda, pretože tu mali vykopanú jednu studňu 7 metrovú, ale v dôsledku klimatických zmien táto studňa úplne vyschla. Je tu ešte aj ďalšia studňa 17 metrová, ale táto studňa je už tiež vo veľmi kritickom stave, lebo už niekoľko mesiacov tu teda nepršalo. A čo tu vidíme teraz je tzv. Dažďová voda, ktorú teda seminaristi chudáci do tých nádob nejakým spôsobom zbierajú a potom to roznášajú po izbách, kde teda v dome vôbec nie je žiadna voda. Z mesta tu teda už žiadna voda neprichádza, lebo je tu akutný problém s vodou v rámci mesta. Takže túto majú, to prepojenie na mesto je prakticky uzatvorené. No a túto využívajú vlastne teraz momentálne len tú dažďovú vodu, ale keďže tu nepršalo už niekoľko mesiacov, tak ani tá zásoba tej dažďovej vody už nie je taká silná. Majú tu vlastne minimálny počet alebo minimálne litre tej dažďovej vody a je to veľmi ťažké, keď si to tu všimnete, že to dá ručne, to musia všetko do tých izieb roznášať a potom nejakým spôsobom teda tú hygienu mať a už tu o pitnej vode tu není ani reči, hej, lebo táto voda sa nedá piť. Najlepším riešením by teraz bolo teda vykopanie novej studne, urobiť vrt, tú hĺbkový vrt, aspoň tých 70 metrov a úplne urobiť novú studňu, ktorá by mohla teda vyriešiť ten problém, akutný problém s nedostatkom vody tu v našom seminári. Rozmýšľame, že by teda sme mohli podporiť tento projekt a pomôcť tunajšiemu semináru k vyvrtaniu tejto studne, ktorá by stála, ako povedal otec provinciál Lazaristov na Madagaskare, 10 tisíc eur, teda tá práca, materiály, vyvrtanie tej samotnej studne a jej sprevádzkovanie. Tak ak by ste boli takí láskaví, tak by som vás veľmi chcel, drahí misijní priatelia, ktorí by ste mohli
podporiť materiálny tento projekt, tak vám budeme veľmi vďační. Tiež sme vyzvali, alebo teda poprosili o pomoc aj miestnych duchovných lídrov na Slovensku, našich predstavených. Sme pripravili také krátke video aj pre nich s prosbou o pomoc. Tak vyvrtanie studne, to by bola taká prvá konkrétna pomoc za tých studní. To by bolo treba vyvrtať aspoň niekoľko desiatok, no ale aspoň by sme začali s tou jednou a postupne by sme uvideli, že koľko tých prostriedkov budeme mať a koľko tých ďalších studní budeme môcť vyvrtať. Pochválený buď Ježiš Kristus.